Sudca, keď rozhodne nezákonne, keď rozhodne proti vašim ľudským a ústavným právam, keď aj vyšší súd povie, že to rozhodnutie je absolútne neadekvátne, tak ten sudca, ten kriminálnik, ktorý vás chcel poškodiť, zlomiť, zničiť alebo umlčať, za to nenesie absolútne žiadne následky. A toto je môj problém. Sudcovia a prokurátori ničia životy, ale nenesú za to absolútne žiadnu zodpovednosť. A vy si poviete, že Fiky, však ale to sú len 2 videá. Čo riešiš? V mojom prípade sú to len 2 videá. Ale mám kamarátov, ktorí boli mesiace až roky v base kvôli rozhodnutiu nejakého sudcu, nejakého progresivistického agenta úplne nezákonne a úplne neprávom. A to nie je môj názor. O tom rozhodol aj ústavný súd. A keď ústavný súd rozhodne, že tento sudca nekonal v súlade s ústavou, že tento sudca rozhodol nezákonne, tak sa nestane absolútne nič. Gadže mi neprajú, lebo mám love.